Čaute, vítajte pri ďalšom videu. Ahoj ľudkovia, dneska sú tu maznačikovia u nás doma. Máte sa na čo tešiť dnes a bude spolupráca. Áno, takže máme kolab, ktorý sme slubovali. Áno, a dneska budeme robiť niečo trošku už dosť náročné a to je steak. Aj so zemiakmi, už to mám všetko pripravené, takže korenička, solnička, masilko, zemiaky, všetko, nožiky. Tu sa nám už rozpaluje grill, takže let's go. Čaute. Áno, dajte odbrelaj. Tak teda, ideme si pripraviť ten steak. Z Írska, flank steak máme. A už ho máme vonku. Tak, tu máme náš nádherný steak. Írsky. Hop. Takže grill už má 150 stupňov, takže už by sme mohli... Takže je ready. Áno. Otvor. Bol perfektný. Aký typ toho mesa chceme? Jak sa to volá? Medium well. Medium well, áno, Alebo medium medium well. Alebo medium, hej. Nebojte sa, máme tu co je pod dohľadom. Dospelá osoba zodpovedná za bezpečnosť. Presne tak, Takže sme bezpečí a sme v poriadku. Keby sa niečo stalo zo... 30 sekúnd Áno. možno. Ešte ho 30 sekúnd. Môžem otočiť? No, skús. Pozor, aby sa tie nenapálil. Dobre. Základ stejku je, aby nebol tak, aby proste nebol tak surovo mäkký, dajme tomu. Ideme sem. Steak dáme tuto. Čakaj, Peťo, daj to. Dáme- Ne, to nám nemusíme dávať. Dobre. Ešte daj trošku masla, možno. Do toho. Teraz ten steak zavrieme tak na 5 minút možno. Perfekt. Dobre. Takto. Super. Dobre, steak takto necháme chillovať asi pár 5 minút. a 5 minútek, dajme tomu. A ideme si zatiaľ spraviť asi tie zemiaky. Teraz typek nakrája zemiaky. No. Dobre. Takže teraz Paťo kraje zemiaky. Jaj. Je ich veľa, takže je to pohoda. Dobre. Počkajte, niektoré sú... Spojené? Nevadí. Dobre. Trošku ich hasovíme. Ešte vám chcem povedať, že tento kolaps je fakt špeciálny a je to 10. diel môjho varenia, pár mojich varení. Takže si pozrite všetky diely staré na mojom YouTube channeli a pozrite si videjka Typka alebo inak Jakubka. A ozveme sa ďalej o chvíľku, keď budú zemiaky ešte hotové, alebo proste sa ozveme za chvíľku. Za chvíľu budú upečené, sú celkom na tenko nakrájené. Popadol ma tu oheň, trošku. Teda maslo, alebo čo to je. A ja som tu tiež teraz natáčam ja. No. Pre viac kolabov dajte odber na dom. Čaute. Mary. OK, teraz idem ja nabrať zemiaky. Spraviť steak. Nice. Už natočiť ja? Steak. A už je to šťava. Oh my god. Počkaj, kusle. Tento. Si Nakrájať revealovať, steak. jaký máme steak, jak sme ho upiekli. Takto. Som zvedavý, či bude medium rare, alebo aký bude proste, aký druh toho. To vyzerá nádejne. Počkaj. Veď... On je perfektný. To je perfektné. Medium well. Ešte aký je šťavnatý, oh my god, to je skvelé. Počkaj, rozkrojím prvý kusok. Paťo, páči? Ochutnaj.
Ja si ho omočím. Je to slavne aj bez soli. Je dobrý bez soli za mňa. Alebo. Nakrájeme ho teraz na kusky. Potom ho osolíme. A Teraz ho idem nakrájať ja. Takže, ľudkovia, sme tu. Steak je hotový, aj zemiaky. Jak z inej planety. Toto je to je Jakubkov. môj. A ideme testovať teraz. Takže čaute. Dajte nám vedieť do komentárov, jak sa vám video páčilo. A ešte ideme skúsiť. A ešte keď ho inak ideme ukončíme ochutnať. video. Počkaj, stavím tento. Skvelé. Do zemiak si dám. Perfekt, dáte odber. Čaute. Dajte odber, čauko.